Zdravím. Po dlhšej dobe, čo som nestíhal natáčať, máme konečne ďalšie videjko, zase unboxing. Tentokrát 115 €. Nie je to najväčší box, minulé bol trošku väčší, ale zase je tam toho veľa a idem si to už rozbaliť. Takže, není tam toho, no je tam toho celkom dosť. Snažil som sa hlavne také zábavnejšie pyrotechniky objednať, nie až tak do petard, ako skôr efektovky. A sa mi zdá, že naposledy video som točil, kedy to bolo 3 mesiace dozadu, cez leto tiež unboxing. Teraz som cez víkend natáčal ďalšie video a to vyjde až po tomto. No, dobre, takže na začiatok počkať, vyhrábeme všetku túto vlož. Zase mi dali dymovnicu. Dymovnice až tak nemám rád, ale no, čo už. Toto bude zase upratovania až, ale nevadí. No, takže od vrchu máme kalašníkov, žabák, nie raz, nie dvakrát, 3, 4, mal by byť 5 krát, možno ešte bude. Toto je úžasná vec podľa mňa, veľmi ma to baví. Tento rok červené, Dumung Explosive Balls, minulý rok boli fialové, takže Dumung Explosive Balls. Minulý rok tiež som objednával minulý rok som tiež objednával šmoudíkov, ale boli inej farby ako tento rok. Tento rok som chcel skúsiť tie originálne farby. Čo máme tu ďalej? No, veľký rotáček, by tu mal byť dvakrát, neviem, či tu bude dvakrát, ale mal by byť. Prečo mám tu na toľko týchto 5 color decks? To som neobjednával. Meteorit má nejaké nové balenie, tie staré už zrejme nie sú. No, veľký rotáček, dvakrát by tu mal byť. Scream UFO, ak sa nemýlim, áno. Máme Scream UFO, to tiež každý rok objednávam. Nie je to zase také dobré, ale no, čo už. Čo máme tu na toto veľké? To ani neviem, čo je. Silver Fountains. Nie, Crackling. Ten moc fontány neobjednávam, ale tento rok som si povedal, že kúpime fontány. Čo tu máme? Takže 5 Carol. Je to vajca, 5 farebné. To som neobjednával, ale asi im došli meteority a ja som si spravil trošku väčšiu ako zvyčajne objednávku meteoritov. Takže no, počkať, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, hej. Ideme si pozrieť, že koľko ich tam je, že či tam není nejaký scam, že teraz bude mať menej. Aha, dobre, toto nie sú cracklingové, toto sú 5 Carol X, to sú fontánky, dobre, už chápem, dobre mi poslali. No, ideme ďalej. Kalašníkov, koberčeky, tie mám tu viackrát, takže to ešte si ukážeme. Meteority som nevedel, že majú nové balenia, ale ako musím uznať, toto sa mi páči o dosť viac. Uvidíme, ako budú búchať, môžeme aj porovnať tie staršie od nových, ale toto sa mi veľmi páči. Rotaček samozrejme musí byť 1 krát, 2 krát, 3 krát, 4, 5, 6, 7 a ešte na spodku je viac. Zatiaľ 7 krát rotaček. Ďalšie 5 color decks, 7 už máme. Meteority, ideme. Meteority 2, 3, 4, už sú 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, no proste 10 ich tu je. Poobjednával som toho celkom dosť, ale toto je videjko asi na kratšej, lebo bude tu veľa toho opakujúceho sa, ale chcel som povedať, že idem úplne meniť formu videí. Minulý rok, čo som si pozeral videa, čo som natáčal, tak bolo tam veľa proste jedenkrát, že dáme jednu petardu. Tento rok na Silvestra bude výborné video. Ideme pozrobiť, že
podávame čajem. Budeme proste zo všetkého robíme slnka. Nech to je trošku záživnejšie, nech to diváci, nech sa to páči viac. Zatiaľ 5 krát stroboskop. Toto používam na zapaľovanie slniečok, takže preto ich mám toľko. Dumbum Micro, Dumbum Nano, ešte 10. meteority. Potom tu máme Mini Fountains, to mám, ideme si asi urobiť test fontán. Potom ešte, keď pokračujeme pri fontánach, tak tu sú Explosive Fountains, kde máme 2 či 3 krát, dobre. Toto sú fajné veci, horí to strašne dlho, ale toto si budeme asi hádzať len tak do pozadia, keď budeme ohňostroje robiť alebo niečo také. Mám aj plán na tento rok s ohňostrojmi, bude to proste sranda. Potom máme ešte rotačky. To by malo už byť všetkých 10 rotačkov, takže paráda. Už sa to tu akože kopí, neviem, či to je vidno. Idem to ukázať. Aha, nevidno to. Už sa to tam vzadu kopí. Máme celú kopu pyrotechniky. Tak to má byť. Mal by som si to asi ukazovať vám viac. No, takže pokračujeme v tom. Máme tu potom ďalej Dumbum Rotate, celkom fajné, drahé sú síce trošku moc a 4 krát Tasmaniu, to ani neviem, že som objednal 4 krát, dnes som vzal, že 3 krát, ale asi niečo som vymenil za Tasmaniu, tiež bomba úplná. Toto je o moc menšie, ako som čakal, ja som si myslel, že budú nejaké takéto, ako vedel som, že budú malé, no. 25 ranové, 4 krát Scream kompakty. To si budeme pridávať k normálnym kompaktom na Silvestra. No a tunak sú už zvyšných 5 kobercov. Aha, Kalašníkov 50 cm žabák. Neviem, že som toto objednával, asi im... Aha, toto je ten 5. Dobre, tak chýbal im jeden, tak mi dali toto, nevadí. Meteority, viac meteoritov, 5 farebných vajec. Trošku pokrkvané balenie, ale nevadí. Potom ďalej tu sú zvyšné 4, takže 5 50 ranových kobercov. A nakoniec tu máme Dumbum Crackling červený, tiež vynikajúca vec. No, toolbox, idem si to nejako skúsiť pousporiadať. Asi to dáme na posteľ, lebo neviem, či tu bude dostatočne veľa miesta na zemi. Chcel som proste točiť, pozrel som si aj feedback od vás a veľmi ma to potešilo, že sa vám aj tie videjka páčia. Ale musím uznať, musím sa zlepšiť v natáčaní, lebo to, čo som teraz predvádzal minulý rok, to bolo hrozné. Nebolo ľúto toho, že ste to museli pozerať také videá. Teraz, čo som natáčal video Petardy versus Hrniec, tak je to lepšie natočené, mám tam aj GoPročku, všetko, ale problém je, že zase fúčal mi tam vietor, takže za to sa už dopredu ospravedlňujem. Máme tu nejakú plochu, posteľ, kde idem si to sporiadať, uvidíte timelapse, ja si to musím otrpieť a dobre, môžem začať. Začneme si Kalašníkov žabák 5 krát. Screamu máme Scream Whistling Battery a Scream UFO. 4 krát Tasmania. Alebo ešte sa tam hodíme toto. Podobné k Tasmanii je Dumbum Rotate a potom máme Dumbum Crackling. Neviem, či sa to tu zmestí pri samom. Kalašníková 5 krát 50 ranový koberec. Od Dumbumu Explosive Balls. 3 krát Explosive Fountains. Jedenkrát Mini Fountains. Jedenkrát dymovnice čmoudík. A jedenkrát Silver Fountains. A tam to je vidno na tú kameru.
Nevšimajte si neporiadok, musel som si trošku rozšíriť kameru. Smoke grenade, či orange smoke. Tak. 5-krát stroboskop. 10-krát meteority. Toto ešte nie je všetkých 10. 8-krát 5 farebných vajec, či koľko to je. Len jedenkrát veľký rotáček, myslel som si, že mám viac, ale nevadí. 10-krát normálny rotáček. A ako poslednú vec, jediné petardy tohto videa, okrem koberčekov samozrejme, je Doom Boom Nano a Doom Boom Micro. Ako vidíte, je tu toho celkom dosť, čo sa týka rotáčkov, meteoritov, týchto vajec, koberčekov, žabákov, všetkého proste. Je tu celkom dosť, takže veľmi rád som za to, že som toto poobjednával. Určite majte vysoké očakávania odo mňa na Silvestra, aby som sa trochu hecol a aby sa mi dobre natáčalo, ale som rád, toto je fajné. No, to je odo mňa dneska všetko. Najbližšie videjko bude petardy versus hrniec, ešte musím zobrať jednu monsterstovku na ten hrniec, lebo toto sú hlavne na Silvestra pre moje osobné súžitkovanie a určite sa tešte na to videjko. Ak ste nevideli ešte minulý unboxing, to by som si tiež pozrel. No, to je odo mňa všetko. Ďakujem, že ste nejako vydržali do konca videa, ak ste teda tu, a vidíme sa na budúce. Čauko.